Ahojte, zdravíme vás, Laďo a Oli. A zopakujeme si veci, ktoré sme robili na prvej a druhej lekcii nášho zombového kurzu. Vravali sme si, že muž vždycky začína figúru ľavou nohou a robili sme otočku doľava. Doľava krok. To znamená, že nohou idem taký oblúk a telo vlastne natočím o 90 stupňov. Raz, dva, tri. Ten druhý krok je krok na stranu. Tu. Vpred, na stranu, prišla. Sú to 3 doby. Vieme, že hudba je na 4 a 8 dôb, preto urobíme túto fintu, že predložíme príšľap na 2 doby. Takže ide. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. Keď chcem točiť na opačnú stranu, tak zase vychádzam ľavou nohou a preto vlastne musím cúvať. Takže zad, na stranu, príšľap, zad, na stranu, príšľap, zad, na stranu, príšľap, zad, na stranu, príšľap. A môžem urobiť tú istú fintu, že to urobím na 4 doby. Zad, na stranu, príšľap, zad, na stranu, príšľap a tak ďalej. Potom sme robili tzv. Písmeno L, takže idem 2 kroky vpred a tretím krokom zase na ľavú nohu mi to vychádza ako lídrovi, urobím túto otočku. Vpred, vpred, točím, ešte idem vpred, prišľap a idem zase tou istou cestou naspäť. Zad, vzad, točím, vzad a prišľap. Môžem robiť tú istú fintu s tým predĺžením príšľapu. Takže idem. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. A nakoniec môžem kombinovať všetky tieto možnosti. Môžem zaradiť aj basic 3 krok a môžem tam ten príšľap urobiť buď na jednu dobu alebo na 2 doby. Skúste si to. Raz, dva, 3, raz, dva, 3, raz, dva, 3, raz, dva, 3, 4, 5, 6, raz, dva, 3, 4, 5, 6, raz, dva, 3, 4, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, skúšajte ľubovoľné kombinácie. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Ahoj.